vydávať na tlačovej konferencii, ktorá sa koná pri príležitosti podujatia Festival Kuti Nitrianskeho kraja, ktorý je spojený s niekoľkými ďalšími podujatiami. Je to podujatie Festival Kuti Nitrianskeho kraja. Jeho súčasťou už o tretíkrát bude aj Jahodová Nitra, kde sa snažíme prepojiť gastronomické špeciality s odkazom na pestovanie a zber jahod v našom kraji. Tento ročník bude prepojený s gastrofestivalom, ktorého organizátorom je Združenie Delikatesy. My sa snažíme udržiavať aj tradíciu, ľudovú tradíciu a s týmto vždy začíname. Vždy začíname našu oslavu oslavou Sviatku svätého Urbana. Vždy sa to snažíme robiť tak, že najskôr vystúpia deti a potom tých skôr narodili. Takže nič nemeníme ani tohto roku. Začíname detským folklórnym súborom Borinka, ktorý nám predvedie pásmo na priedomí, pásmo detských hier a spievaných piesní, s ktorým vyhrali zlaté pásmo na krajskej prehliadke detských folklórnych súborov. Ja koncepciu prípravy tradičných kultúrnych podujatí, ktoré sú celoročne pripravované nielen pre obyvateľov nášho mesta, ale aj pre návštevníkov z blízkeho i širšieho okolia. Ako ste si možno aj všimli pri tých úvodných informáciách, nesie tento nový festival chutí v sebe informáciu o otvorení Nitrianskeho kultúrneho leta. Nitra, hlavné mesto Sambi, toto je vlastne motto, také naše logo, ktoré nám tak trnko do uší pri samotnej myšlienke usporiadať takýto typ eventu na Slovensku a hlavne Nitre. Novinek oproti prvému ročníku je viacero. A tým, že chceme urobiť z Nitry hlavné mesto Sambi, tak musíme napredovať, musíme vymýšľať nové veci, byť kvalitnejší, zaujímavejší, či už pre diváka alebo pre samotných participantov. Snažili sme sa hlavne poskytnúť participantom na tomto evente väčšiu kvalitu, a to v podaní viacerých lektorov, ktorí budú vyučovať rôzne workshopy. S myšlienkou vziať jahodovú Nitru a posunúť ju zase niečo ďalej. Medzičasom tu vznikli aj prevádzky, ktoré počas svojho pôsobenia nabrali reputáciu a majú už vybudované svoje meno ako najlepšie produkty z celého Slovenska, nielen kraja. Divadlo Andreja Bagara má deň otvorený tradične pod svojím veľkou návštevou divákov z celého Slovenska. Začíname o 10. hodine autogramiádou, kde herci umeleckého súboru budú k dispozícii návštevníkom divadla